Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Necítim sa dajak dobre, bolí ma hrdlo a je mi zle, bolí ma brucho, takže proste nemôžem až tak kričať, takže budeme, neviem, ale dneska si ideme zahrať toto. A budeme hrať od kreatívu po hardcore. Takže ideme najprv si to stiahnuť, lebo ja to nemám. Let's go! Ľudia, idem do Google Play. Dáme si Crafting and Building. Hej, toto tu si ideme stiahnuť. A keď to bude mať stiahnuté, tak sa vám ozvem. OK ľudia, takže už sa mi to nainštalovalo a ideme hrať. Let's go. Toto tu som hral od malička, takže viem, čo tam mám asi robiť. Ale dlho som to nehral, takže potrebujem si dať nastavenie. Pohni. No, to dlhé načítavanie nemám rád. Keď sa mi to načíta, tak sa vám ozvem. OK, už sa mi to načítalo. Ideme do nastavení. Dáme si... Toto chcem aktivovať. OK, ľudia, máme to tu. Opa, seká trošku. No. Neviem teraz, jak to funguje. Neviem úplne, jak to funguje, ako. Takže, ľudia, ideme si zobrať bloky. Ideme si zobrať bloky, napríklad... Čo ideme postaviť? 64 rovnou, hej? No. To mám ako držať? Dobre. Tak, dobrý. Než naše to zamluvit, já vím, co jsi dělal. Tamhle jsou zastaveny kamery, ty dáš pro lidi. Musím zabiť. OK, takhle se nenechám. A ty čo pozeráš? Hop. Hop. No. Takže prvé, čo aby sme sa rozohrali, bude postaviť si dom. Domy ja neviem robiť, takže spravíme len takú kotku. A ja vám to zrýchlim, aby ste to proste nečakali tak dlho. Takže ideme na to. Keď lusknem takto, tak sa to zrýchli.
mať, keď budem mať vybavené v mojom dome, tak ja sa vám ozviem. OK, ľudia. Že... Počkajte. Počkajte, jak sa otáča kamerou? Počkajte, jak sa otáča kamerou? Nie. Ľudia, počkajte, ja potrebujem nejak to zistiť. Video. Nechám 50. Prvá osoba, tretia osoba. Tak. Nikdy nevideli umelecké dielo. Ja len pískať ako že... No. Máme je televízor. Tu je umývadlo. Neviem prečo pri dverách. No, tu je záchod. Záchod. Krásny koberec. A sem koš. Takto funguje ten koš. Vyhodíte zbytočné veci zo stavania napríklad. Akorát, že to dlho bude trvať. No, tu je gauč na poberanie. Tak, strecha samozrejme vyšla. Sem mám posteľ. Akurát sa blíži noc, takže posteľ mám takto sa chodí proste takto sa chodí do mojej postele. Samozrejme žltá, kto by nevedel. Tak, no proste, kto by nevedel, moja obľúbená farba je žltá. No, to nikto nevedel proste. Ideme proste láhnuť a ideme spať. Takže... Tu nám môžeme si dať prežitie napríklad. A môžeme si dať napríklad na prvú sobu si dáme. A sme v survivalu, takže si ideme zaspať zase. Že... Mám schody na balkón a tu je ten balkón. Počkať, čo to je zničené? To nebolo zničené. Objaví sa to tam, keď dáte ľudia like alebo odber. Takže dajte napríklad, keď dáte odber, tak sa tam objaví plot. Ja čakám. Wow, ďakujem za odber. No, takto prídete. Otvoríte si to krásne, pôjdete, zavriete sa krásne na terase. Svieži vzduch. No, otvoríte a idete späť. Idete späť dole. Tu by som mohol niekde niečo pridať, napríklad
Napíšte mu, počkať. Ja neviem, jak sa robia komentáre, že aby som mohol proste komentár urobiť. Takže prosím vás, jak mám si zapnúť to T, jak sa volajú, komentáre, lebo potrebujem komentáre. A napíšte mi, jak mám dať komentáre na mojom TikToku. Samozrejme, prišiel som o Filip Parkour TikTok, takže na Strawberry XS mi napíšte na hociakom videu, jak sa dávajú komentáre na YouTube. Takže čaute. Jo, a som zabudol. Toto bol kreatív. Takže teraz hádajte, čo ide. Survival odznova. OK, sme v survivalu. Ideme si naťažiť strom. Samozrejme. Takto, že ho udělám tady takhle třeba 4 stoly, bum, a semka jeden, ale každý káš má drejk. Nic sa nestalo, hej? Právě se v autě, tak to udělám třeba tady. Takový kruhy, který má silnice a nějaký pořád. Takže OK, ľudia, počkajte, musím niečo vyskúšať, že či funguje to. Hop, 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 hop. Včelka. Sakra, rýchlo, dávaj. Sa nedá nič. Sa nedá nič. Ja potrebujem rýchlo, aby som... Abo... Viete, čo spravím? Ja musím toto spraviť, bohužiaľ. Jak se podaří nenápadně? Ne, Hestringu, už zase? No. Zase to mi a to je ten jeho builder a jenom se na něj dívá. No ne, bože, ok, já s Nie, bohužiaľ ľudia, nedá sa dať hardcore. Takže... Ještě mám tu kameru.
Takže sa vidíme pri ďalšom videu. Aj zatiaľ